Počúvaj, ako začal on. Otcovi, poviem to svojsky, ale toto je tá správa. Otcovi povedal, ja pôjdem. Ja sa za nich obetujem. Ja za nich zomriem, vykúpim ich. Ja idem. Počúvaj, chceš žiť tak, ako žil on? Musíš začať takisto. On, kým prišiel na túto zem, prišiel s týmto uvedomením. Počúvaj, chceš naozaj byť v ňom úplne? Chceš s ním byť v spojení? Tak choď od začiatku. Čo to znamená? Ježiš sa obetoval, ale počúvaj, teraz ty žiješ pre ňoho. Ja som to čítal však. Obetuješ sa ty kvôli Ježišovi pre nás? Ty. Obetuješ sa pre nás? Ja pre teba? Obetuješ sa? Vydáš sa za tých hriešných? Vydáš sa za tých, ktorí nechcú Boha? Vieš, čo povedal Ježiš? Ja vás posielam ako baránkov medzi vlkov. Vieš si to predstaviť? Ale počúvaj. Ale dal moc tým baránkom, aby ich ešte aj z tých vlkov urobili baránky. Ale ak nemáš toto rozhodnutie, tak pozor, lebo ešte z toho baránka môže byť vlk. Ak nie si schopný platiť, ak nie si schopný umierať, vieš, čo sa stane? Z toho baránka bude vlk a povie, hej, toto si na mňa nebudete dovolovať, dáš ho na súd, budeš sa s ním byť, budeš sa s ním hádať, povieš, čo to má znamenať? A to, čo Ježiš doniesol hneď na začiatku, nám uniká. A to vlastne je posolstvo smrti. Kto ťa nutí mílu, chod s ním dve. Kto od teba žiada rúcho, daj mu aj spodný plášť. Kto ťa udrie po pravom, nastav mu aj druhé. Čo to vlastne hovorí? Obetujte sa za nich. Vydajte svoje životy. Prečo? Pozrite sa na mňa, ja to robím. Toto povedal Ježiš. On nám ukázal predok, on nám ukázal, ako máme žiť a on takto začal. Vieš, prečo je tu mnoho bolesti? Kto z vás už bol zranený? Vieš, prečo si zranený? Vieš, prečo človek trpí? Lebo není v ňom. Lebo nemá to jasné. Pozri môj Pán, pozri Ježiš. On keď príde na zem, je rozhodnutý sa obetovať. Ale vieš, čo sa deje? Príde na zem, od malička, počúvaj, od malička už on ako dieťa vedel, že ho ukrižujú. On to vedel. On už ako dieťa vedel, že ho zradia, že ho opustia, že ostane sám. Dokonca, že ho aj otec opustí. On to vedel. A napriek tomu do toho išiel. Dobre. Máš také rozhodnutie? Naozaj? Poviem to najprv služobníkom. Služobníci, Boh ťa posiela do mesta. A ty vieš, že tam budeš 20 rokov a nikto nepríjme Krista. Pôjdeš tam? Ale budeš tam možnosť. Budeš tam 10 rokov a nevidíš žiadne ovocie. Stiahneš sa? Počúvajte, ľudia neslúžia Bohu, ľudia slúžia ovociu. A keď slúžiš ovociu, vlastne slúžiš sláve. Ak slúžiš iba pre výsledky, slúžiš sláve. Slúžiš sebe. Je to realita. Veď ak sa pozrieš na Ježiša a v tom čase, čo on dokázal, veď oni ho všetci opustili. V tom najväčšom skutku, čo išiel urobiť, ostal sám. A je to pravda. Ale on napriek tomu tu ostal. A vieš, dobre, urob toto rozhodnutie, že budeš milovať ľudí, aj keď ťa zradia. Aj keď ti ublížia. Aj keď urobia podvod proti tebe. Aj keď ťa budú ohovárať. Obetuj sa za nich. Počúvaj, ak my si spočítame náklady a toto urobíme, nemôžeš trpieť. Vieš, kto trpí? Kto to nemá spočítané. My sme vstúpili do kresťanstva, ale nespočítali sme si to, či to dostaviame. Veď svet nás bude nenávidieť. Tvoji vlastní ťa budú nenávidieť, ak budeš skutočným kresťanom.
Ale to neznamená, že my sa máme oddeliť od sveta. To znamená, že my už dneska vieme, že ich budeme milovať. My milujeme svojho blížneho a milujeme aj svojho nepriateľa. Ste tu so mnou, bratia a sestry? Dobre. Dám vám